O Bože slobodnej diverzity, ochraňuj dieťa so sáčkom pri 5-ročnom nose, jeho otca visiaceho z okna nočného autobusu i šoféra, ktorý pri ochrane kabíny prišiel o obe ramená. Ochraňuj ľudí spiacich v melírovanom lese pri Luníku 9. Hlavu dievčatka, čo sa odrazená s peťákom kotúľala po jasove. Ochraňuj duše obetí dobodaných čurom. Ó Bože, ty dobrotivý krišnofilný pelikán, nesúci vo svojom písku svetenú rybu, čo ju ešte nikto nikdy neprekusol. Posväť československým hippies. Ochraňuj mladú matku so spletencom zhužvaných vlasov, čo svojimi nežnulinkými slobodnými perami pocuckáva horúci koniec jointu. I dieťa, špinavé a priružové na jej dlane, pocuckávajúce slobodný a nežnulinký hrod jej bradavky. Ó Bože, ty jesenná tanečnica, pramatka Lavlokovho snu, Gája Paragája, Skolimovský New Age vodc a Snyder, Gája Paragája matka, Nietzscheho križovatka, feministické pralono vylízané ropnou plošinou. Spas československých hippies, nemajúcich o tomto ani šajn. Spas detí roľníkov, druhú priebanú konformitu, hľadajúcu spásu v tebe. Terapiu, útek pred mestom, kam ich snáď z lazov násilne naozili dobytčákmi a uväznili v panelových celách. Ach, Gája Paragája, spas československých hippies. Spas chudokrvné veganky, ktoré zo strachu pred utrpením neprehltnú ani semeno. Spas 1000 smutných alkoholikov, veriacich, že si s tebou dajú rande v Líriho tranze. Vrátane môjho brata. Ó Bože, v ktorého neverím, či skôr ktorému už neverím ani slovo, ani ticho. Ty, ktorý vlastníš autorské práva na Bibliu a ktorý si spolu s Jánom, Matúšom, Marekom, Lukášom a celou tou vašou kreatívnou crew v predaji prekonal Rowlingovú, Kinga i Tolkiena. 50 Shades of Jew. Ó Bože výhodných nákupov krucifixov a pohrebných sviečok. Daj, aby sa stav Tetingu stal cez noc bestseller. Daj, aby Savka začala prekladať Čovo Genzo a aby pápež dostal voľnú permanentku do metra. Ó prázdnota, zenový Bože exotických buddhistov. Ochraňuj Majka na motorke, xeroxové výtlačky chatpressu i bezobsažné ticho playlistu každodenného života, ktoré si po polhodinkách dávkujeme do bielo omietnutých stien. Ó Bože, ty záchranca pochabých kratochvíľ, čo trvajú svetelný rok. Spas detí, pre ktorých budú Beatles s klasickou hudbou, Miles Davis s protodubstepovým kvílením a Doorsovia satanskou hanebnosťou. Požehnaj práchnevým prstom Johna Coltrane'a. Ó Bože, ty konzumný spasiteľ nesmrteľných duší. Spas matku s kočíkom, ktorá na poludne šialene beží cez prechod zo strachu pred dvojitou smrťou pod kolesami auta, ktoré určite neriadi človek. Požehnaj kováckému kladivu, fajke podpálenej v hydraulickej žiare, káričku ťahanú silným chrbtom, slobodné oči, kyslé ryby a 10 prstý folk na 3 akordoch. Ústa, skryté bradou priateľa. Požehnaj boxera bez pijav, jeho stredozem a moje bezpečie. Požehnaj útek pred humanitárnym bombardovaním a hojdacie kreslo draka. Ó Bože zmysluplnej ľudskosti, požehnaj všetko zbytočné. Zbytočných 6 týždňov dovolenky, psychologičky, trápiace sa 6, 8 a 12 hodín osudom detí vychovávaných Counter-Strikeom. Posväť zdravotným sestrám, klistýrom a eutanázii, alternatívnemu školstvu, 3 hodinám slovenského jazyka do týždňa, antikoncepcii, občianskej gramotnosti, South Parku a nemedicínskej liečbe. Modžerovým výletom do extázy tajomna, uchnárovým šráfovaným obrázkom i kocákovej Číne. Ó Bože s otvorenou náručou, požehnaj spomienku na moju plačúcu matku, ktorá si nás v 7 rokoch posadila s bratom do kuchyne, aby nás pripravila na budúcnosť s vetou: naučte sa jazyk a utečte odtiaľ do piče. Vojnový stav.
Ó svätý Bože, v ktorého neverím, matka zjazvená nami, posväť Van Gogovú smrť. Ojbara priamo do hrude, Wertherov potlesk, odchod so zmyslom a pár stôp. Ó mŕtvý Bože, v ktorého neverím, na sídlisko fúka studený vietor. Na zemi špaky, žuvačky, pneumatiky, kondómy, mŕtve vtáky, psí trus, tašky, sliny a mláky. Čistota znamená, že svinstvo zapadne snehom. Dievčina z okna blaženým krikom ohlasuje príchod spasiteľa. Hou, hou, hou do matky piči. Hrá moje podvedomie obohratý šláger. Ja som zdravý rozum, ja som Duch Svätý. Volám ťa, volám. Volám ťa k sebe. Viac než rozkrok panny, viac než oheň žiarny. Viac než nebo duté, viac než pery ohrdnuté, viac než srdce, ktoré búši na vankúši z ženských páží. Samotou sa vznášam, modlitba ma ťaží. Volám ťa, volám. Bodka.